Dajme Mindy 2. Ako malý chlapec. Tak prvé, čo mi napadne, s čím sa malý chlapec rád hrá, sú autíčka. Autíčka nie. Ale my máme indiciu ako malý alebo mladý. Ako malý chlapec. Ja som tiež mal malý, ale... A nič sa nezmenilo. Je tento pán z oblasti športovej. Šport to je. Je to bývalý hokejista? Áno, aj bývalý hokejista. A je to trenér taký až, že teda by sme ho ale že mali poznať. To si píš. Inkognito. Pondelok o 21.50 na Jojke.